naviedli sme pacienta v stavoch, ktoré sú životohrozujúce a mohli by ohroziť život napríklad dieťaťa, napríklad pri krčových rôznych prejavoch, pri epileptických záchvatoch alebo pri ťažkých stavoch dušnosti, pri astmatických stavoch, o spôsobe podania liekov, o postupoch a takisto o nutnosti a nevyhnutnosti prípadnej osobnej návštevy buď v pohotovostnej ambulancii alebo u svojho lekára v najbližších dňoch. Služba rodinný lekár podľa mňa je prínosom v dnešnej dobe, pretože umožňuje laikom a pacientom sa rýchlejšie zorientovať a skonzultovať problémy, na ktoré denne môžu narážať. Aj ja hlavne teda v súvislosti s deťmi, a to sú bežné problémy pri bežných ochoreniach, pri výžive, pri každodenných problémoch, s ktorými sa stretávame aj u detí, teda aj u dospelých, pri dlhodobej liečbe, konzultácia o dávkovaní, spôsobe podávania liekov, prípadne niektorých komplikáciách, ku ktorým dochádza pri užívaní liekov. Veľakrát pacientov zavádza, a to neodbornými a veľmi laickými prístupmi, jednostrannými a mnohokrát amatérskymi. Pacienti sa veľmi často nimi striktne riadia a dochádza k mnohým omylom, k nesprávnemu výberu liekov, dávkovaniu a v niektorých prípadoch skutočne môžu si aj sami vlastne pohoršiť a môžeme potom my v ambulanciách riešiť zase následky týchto nesprávnych rozhodnutí. Medicína ma vždy oslovovala v zmysle možnosti pomôcť pacientovi. Najprv to bolo skôr vo vzťahu k svojim blízkym, ale neskôr samozrejme aj ostatným, ktorí to potrebujú a v podstate oboznámiť sa s možnosťami liečby aj rôznymi alternatívnymi a pomoci teda pacientom, ktorí to potrebujú. Ja by som chcela pacientov osloviť v tom zmysle, aby sa nebáli zavolať do služby rodinný lekár a skonzultovať akýkoľvek problém, pretože odborná rada im vždy viacej dá ako akékoľvek tápanie a snorenie možno na internete a v neodborných časopisoch, a naše rady sú veľmi rýchle, okamžité a každopádne odborné.